Holíčsky klub turistov v spolupráci s mestom Holíč pripravili v sobotu 14. septembra pokračovanie tradičného pochodu po stopách Márie Terézie. Medzi členov organizačného tímu do domu turistiky už v skorých ranných hodinách zavítal primátor Zdenko Čambal. Spolu s ním prišli podujatie podporiť svojim zápisom do zoznamu účastníkov aj zamestnankyne oddelenia kultúry a športu mesta Holíč. Po predchádzajúcich vydarených ročníkoch tohtoročnému podujatiu počasie príliš neprialo. Predovšetkým dážď a zamračená obloha sa podpísali pod výnimočne nízku účasť. Tohtoročný, vidíte, nesie sa v duchu dažďa, takže je nám to veľmi ľúto. Trasy sú tradičné, aké boli aj po iné roky. Takisto účastníkov pozvaných vlastne sú tak ako po iné roky. No, dúfajme, doteraz od 8 rána, keď sme mali začiatok prezentácie, sa pripravilo alebo prišlo veľmi málo ľudí, ale dúfajme, že do tej 10. 12. sa tí skalní, tí naši účastníci prídu a že počasie sa troška zmení, vyčasí sa, usmeje sa aj na nás. Ani v priebehu dňa sa však počasie neumúdrilo, a tak tých, ktorí sa rozhodli prejsť už takmer jesennou prírodou, mestom i okolím Holíča, bolo viditeľne menej ako po minulé roky. O to viac tak potešila účasť dvoch vyznávačiek turistiky z Popradu a štvorčlenej skupinky mužských účastníkov z Bratislavy. Využili príležitosť absolvovať niektorú zo 7 trás a navštíviť pamiatky Holíča, do ktorých bol v tento deň v rámci Dní Európskeho kultúrneho dedičstva vstup zdarma. Kto zavítal popoludní do kostola svätého Martina, bol naviac odmenený malým hudobným prekvapením v podobe organového koncertu Magdalény Bartošíkovej.